Študuj zdravotku, podcast, v ktorom sa dozvieš všetko, čo si o práci sestry a ošetrovateľstve nevygoogliš. Neveríš? Tak si to vypočuj. Milí poslucháči, vítame vás pri počúvaní druhého dielu podcastu Študuj zdravotku. Za mikrofónom zároveň vítam aj naše dve dámy, ktoré vás sprevádzajú a budú sprevádzať každým dielom, a to Ľudsku Lieskovskú, manažerku vzdelávania pre zdravotnícke pozície a Andrejku Bučuričovú, manažerku ošetrovateľstva pre oddelenia intenzívnej medicíny. Ahojte. Ahojte. Ahojte ako vyzerá práca sestry, čo v skutočnosti obnáša, alebo ako môžeš jak vedieť, že sa hodí práve na štúdium zdravotky, to sú všetko témy, ktorým sme sa venovali v prvej časti nášho podcastu. No a dnes by sme si mohli povedať viac o tom, s čím sa stretávame na väčšine stredných zdravotníckých škôl a taktiež v nemocniciach. A to s faktom, že väčšinou povolanie sestra vykonávajú prevažne ženy. Prečo je to takto zaužívané dámy a bolo by vhodné, keby sa tomuto povolaniu venovalo možno viac mužov? No, môžem sa ja vyjadriť k tomu najprv. Čo sa tý... keď, keď, tak načrieme do minulosti, tak v minulosti stredné zdravotnícke školy a odbory, ešte vtedy to boli odbory napríklad detská sestra, alebo zdravotná sestra, ženská sestra a tak ďalej, výlučne navštevovali ženy, dievčatá. A pribúdajúcimi rokmi alebo meniacim sa časom navštevujú zdravotnícke školy aj chlapci a ja by som to tak skonštatovala, že stále viac a viac chlapcov. Keď môžem ja za seba povedať z praxe, naozaj na tých intenzívnych oddeleniach či na oddeleniach anesteziológie, jednotky intenzívnej starostlivosti alebo urgentného príjmu, naozaj je veľký počet tých mužov, ktorí, ktorí, sú v praxi. A pre mňa je to veľká škoda, že, že ich nie je viac. Naozaj to uplatnenie nielen na tých intenzívnych oddeleniach, ale aj na iných oddeleniach naozaj, naozaj je veľké pre nich. Je zaužívané, že muži, ktorí vykonávajú povolanie sestry, sú označovaní ako zdravotní bratia. Je to správne? Nie, nie je to správne, si, sú sestra a naozaj veľakrát v praxi sa stretávame s tým, že ani tí, ani tí pacienti veľakrát nevedia a buď, ho, buď kolegu oslovia pán doktor alebo sanitár, ošetrovateľ, ale naozaj je to sestra. Ja by som rada ešte doplnila odpoveď na otázku, že či len ženy alebo dievčatá navštevovali zdravotnícke školy. Samozrejme, to som hovorila o tých takých výlučne ženských odboroch, keď som spomínala sestry, ale aj v minulosti boli odbory ako napríklad zdravotnícky laborant alebo farmaceutický laborant a iné tieto technické odbory. A tie samozrejme navštevovali aj chlapci. Ale rozhodne boli ženy alebo dievčatá vždy v prebahe na zdravotníckých školách. No a tu sa dostávame k tomu, že na zdravotke neštudujú len študenti, ktorí chcú byť zdravotnými sestrami, ale žiaci majú možnosť študovať aj ďalšie študijné odbory. Tak by ste nám mohli povedať, aké sú to napríklad? No, to množstvo zdravotníckých, alebo teda už študijných odborov, ktoré sa vyučujú na zdravotníckych školách, je naozaj veľké. V Slovenskej republike máme 30 zdravotníckych škôl a odbory, ktoré sa vyučujú na jednotlivých zdravotníckých školách nie sú rovnaké na každej škole, čiže školy sa aj týmto odlišujú. A okrem odborov, ako je zdravotnícky asistent, sú to mnohé iné technické odbory, napríklad spomínala som zdravotníckého laboranta, farmaceutického laboranta, potom je tam napríklad masér. Ortopedický technik, a iné, iné ešte odbory, ktoré sa vyučujú, čiže nie je to len o, o zdravotníckom asistentovi. A tieto odbory, ktoré som spomínala, sa vzdelávajú v rámci štvoročného študijného programu. Na zdravotnických školách sú aj odbory v rámci vyššieho odborného vzdelávania, a tam je práve diplomovaná všeobecná sestra alebo diplomovaný fyzioterapeut. Čiže aby sme odlišovali vlastne takéto dve základné, dva základné druhy vzdelávania na zdravotníckých školách. Líši sa štúdium na týchto odboroch nejako značne alebo sú možno nejaké predmety, ktoré majú rovnaké? V určitých oblastiach je to rovnaké. Napríklad, čo sa týka predmetov, toho všeobecného zamerania. Tu hovorím o matematike, slovenskom jazyku, cudzom jazyku a podobne. A potom aj veľká skupina predmetov odborných je rovnakých a v určitých odboroch sa môžu, od, môžu vyskytnúť určité odlišnosti v rámci tých predmetov. Čiže napríklad eh, zdravotnícky asistent, praktická sestra má predmet psychológia, pedagogika a profesína komunikácia. A iný odbor, napríklad Maser, má tiež tento predmet, ale preberá v ňom trochu odlišné veci ako ten zdravotnícky asistent. Názov predmetu je rovnaký. No a čo, čo sa týka potom tej praxe, tak tie praktické predmety majú, predpokladám, asi odlišné. Tie praktické predmety sú samozrejme odlišné a tie už vyplývajú z tých jednotlivých vlastne činností a odvíjajú sa od... od nácviku tých činností, ktoré žiaci sa učia, ktoré budú vykonávať už potom reálne v prostredí nemocníc alebo tých zariadení, ktoré budú navštevovať v rámci odbornej praxe. Ako prebiehajú príjimačky? Prímačky teraz poviem napríklad pre odbor zdravotnícky asistent, praktická sestra, sú z dvoch predmetov, zo slovenského jazyka a z biológie. A tá biológia to je najmä biológia pre 7. ročník základných škôl, čiže je zameraná práve na ľudský organizmus, na takúto základnú anatómiu, na jednotlivé e, systémy alebo sústavy, tak ako sa to preberá na základnej škole. A potom e, je tam aj časť, ktorá sa týka vplyvu nejakých nežiaducích faktorov, ktoré pôsobia na človeka z vonkajšieho prostredia. Možno by sme mohli povedať aj to, ako to vyzerá v praxi, o, o ktoré odbory majú v dnešnej dobe študenti najväčší záujem. Vieme to nejako povedať? No premyšľam, o čo majú najväčší záujem. Myslím, že je veľký záujem o praktickú sestru. Ten záujem sa zvýšil, to pozorujeme. A potom je veľký záujem aj o napríklad odbory ako masér alebo diplomovaný fyzioterapeut. Myslím, že to sú také lákavé odbory. No a čo po skončení štúdia? Je o zdravotka, alebo teda stredné zdravotnícke školy postačujú, sú postačujúce pre prax, alebo si študenti väčšinou vyberajú, musia vybrať o pokračovanie na vysokej škole? Myslím, že to je veľmi individuálne, pretože každý to máme dako nastavené, či sa chcem ďalej vzdelávať a chcem sa nejako posunúť, alebo mi vyhovuje to, čo som momentálne získal, získala. Takže z takého môjho pozorovania, alebo z toho, čo sa ukazovalo, veľmi veľa žiakov chce ďalej pokračovať vo vzdelávaní a tie možnosti sú potom rôzne. Môžu pokračovať vo vzdelávaní napríklad na strednej zdravotníckej škole v rámci vyššieho odborného vzdelávania. Ak na danej škole je napríklad odbor diplomovaná všeobecná sestra, tak pokračujú na vlastne tej škole, kde skončili odbor praktická sestra, prechádzajú samozrejme po príjímacích pohovoroch na odbor diplomovaná všeobecná sestra, alebo uh, idú na uh, vysoké školy, to znamená, že študujú v rámci pregraduálneho vzdelávania odbor ošetrovateľstvo, ktoré potom zakončia uh, vlastne skúš, štátnou skúškou s titulom bakalár. Ak môžem za seba z praxe povedať, že keď aj náhodou po skončení strednej zdravotníckej škole idú priamo do praxe, že ešte vynichávajú to, že chcú nastúpiť na vysokú školu naozaj je tam tá veľká túžba potom získať tie praktické skúse, skúsenosti a následne ísť doštudovať si tú školu, buď teda naozaj externe alebo kombinovaným štúdiom. Ale je naozaj vidno, že tá stredná zdravotnícka škola a to, ako chodili tie dva roky na prax, ich nabudili natoľko, že naozaj chcú ísť reálne do tej praxe a chcú pomáhať tým ľuďom, chcú to aplikovať, aplikovať do praxe a následne potom zase idú, idú študovať. Ešte by som doplnila, čo sa týka jednotlivých študijných odborov na stredných zdravotníckych školách, tak každý, kto má záujem získať informácie o týchto možnostiach, tak množstvo informácií nájde napríklad aj na stránke ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky, kde je presne, kde sú všetky školy vlastne v rámci siete Slovenskej republiky napísané, kde sa aký odbor študuje a dá sa potom pozrieť stránka internetová jednotlivej školy, kde si žiak vie nájsť už potom, čo ho zaujíma a vie, vie tak získať zase viac informácií o danom odbore a vôbec o štúdiu na danej škole. Ďakujem vám veľmi pekne, dámy, za rozhovor. No a na vás sa, milí poslucháči, tešíme pri počúvaní ďalšieho dielu nášho podcastu Študuj zdravotku. Tešíme sa. Ahojte. Ahojte. Ďakujeme, že si si vypočul podcast Študuj zdravotku. Viac informácií nájdeš na našich sociálnych sieťach alebo na webe študujzdravotku.sk.